Čaute, z Laxu som sa presunul na pár dní domov a ideme sa pozrieť, ako sa zmenili snowparky na Donovaloch a v Jasnej. Vítajte v Zolidays. No, to mandlové mlieko a zlý pohár, ja som začiatočník. Super. Ďakujem. Ja ti pošlem... Vyzerá to ako cibula. Cibulu som chcel mať. No, tak vyšlo. Vyrážame na Donovali a ešte teda zastávka na... Čo to je? Cibulové dvojité... Cibulový flat white. Cibulový flat white a dáme si aj varmapik takýto. A sme niekde pri sebe a sa vôbec nevidíme. Tam teraz bežím. Asi sme spolu. Oha. Som ťa poučil. Čau. Čau. Čau, Pipo. Na kraju Battle, ne? Sme boli spolu. Čau. Dobré ránko, dobrú chuť. To čo si ty kokos? Ding, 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 ding. Oh. Je to rovná jedna, ale mám rozpracované ďalšie raily, takže... Táto scéna je zopakovaná iba kvôli kamere. Vyzerá to nejak takto. Poď! Čaute chalani. Nazdar. Niesol som Čo vám máš? lístky. Jeden. 5 som si vytiahol. Ďakujem. My sa zabudli akože privítať. Jaj, ahoj. Čau. Ahoj. Čau, ahoj, Maťo, čau. Patrik, ahoj. Ahoj, čau. Čau, ahoj. Čau, čau, čau. Čau, my sme sa ešte nevideli. Asi vidno. Som skoro aj pusu dostal. Čau, vyjaj listok. Ďakujem. Čaute. Ahoj. Natoč ma ešte, že akože robím kliky, vieš, že... Akože robíš? Akože nie, že to, lebo toto bolo akože normálna situácia, že dobre chalši, až musím ísť, ale ešte si dám dopor akože iba tak, že... Ešte 30. točíš? Počkaj, netoč. Tak som spravil, že Daj, dobre. 30. Daj toto opakovačku, že robím hrozne veľa, rýchlo podaj. Dobre. Viacej než Fico. Fico kliky, tak... Ďakujem, najdlhšia. Čo robíš? Som si tupil hrany a mám pocit, že som si ich ešte viac naostril. Prečo si tupil hrány? No nová doska. A kvôli čomu si tupíš hrány? Kvôli rajlom. Čo si? Dubec už naozaj? Som sa zranil. Au, vyzerá to bolestivo. Na to, aké sú hrozné podmienky, čo sa zimy týka, tak chalani vyčarovali celkom dobrý park. Majú tu strašne veľa railov a nejaký kicker. Táto sezóna so sneh moc nepraje, ale chalani robia zázraky. Pustite, to je moja obľúbená. A čo je? Oceňujem zábranu proti gayprom, cez ktorú som sa ani ja nedostal. Dojdeš tam? Dojdeš? Musím sa dostať do parku, hej, tentokrát. Ja ti ukážem kaďar. Wow, no keď toto točíme, tak je 15. februára a vyzerá to tu ako na konci apríla. Bača, ču? Nemáš požičať 20 € zajtra? Vrátim. Hej, takto. Tak musíš to swipenúť doprava. Ale čo mám robiť, nejaké triky?
starý. Ja som hrozne starý už. Priehecný. To bolo super. Nakoniec dobre. Nakoniec dobre. Tak som to chcel. No battery. Ako je to možné, sakra? To je prima. Pôjde? Hej, do makého. Pojazdili sme si. Bolo super vrátiť sa nadenovali počas sezóny, aj keď teda nie je to boh vie čo s tým snehom a s počasím, ale ja milujem jarné jazdenie a aj keď v strede februára by to nemalo byť o jarnom jazdení, ale bohužiaľ je to tak. Skvelý deň. Chalani čarujú z toho snehu, čo majú. Je tu strašne veľa prekážok, railov, takže dobre sme si zajazdili. Ďakujem chalanom z Riders Parku Donovali, že nám zabezpečili aj lístky na tento deň. Presúvame sa do Jasnej. Hej, vyrážame smer Jasná. Naberám ešte Erika. Erik je vynikajúci skater a tiež ho chytil snowboarding. Takže ideme si trocha pošlapať. V Zolidays 3 ste mohli vidieť, ako to tam vyzeralo na začiatku sezóny, tak som zvedavý, ako sa park zmenil odtedy. Dnes budem otec. Dúfajme. Slnko svieti. Je 16. február. Práve som si dal dole termo a ideme šlapať. Čo ty na to vravíš? Takáto zima fajná. Kokos, že to by bol jaký deň, že sa mi dneska narodí dcéra. A ja som v Jasnej. Aha. A to potom čo, keď príde telefón a tak budeš utekať? Tak mi požičaš auto a fútaš dole. Idem sa pozrieť na park, tak vám ho ukážem a potom si budeme šlapať zase klasický rúru alebo rail. A užijeme si takýto krásny slnečný deň. V podstate je to rovnaké ako to bolo, len pribudli na prvých dvoch platformách skoky a dole chalani dorobili popri railoch aj bedničky pre začiatočníkov. Takže celkom fajn. Jediný problém stále je ako keby tá dole je taká, že 20 minútová rada a kým vyjdete tým vajcom hore, tak to je fakt. Ja keď si to šlápnem teraz, tak dám 3 jazdy a oni kým sa dostanú hore, tak si dajú jednu. Čo je troška smutné, ale je to tak. Joj, to bude dekel. Ešte som ich neskákal, tak dúfam, že trafím dopad. Lebo neviem ešte úplne akú rýchlosť mám mať, troška sú menšie ako bývali. Ale tak lepšie byť troška dlhší, ako dopadnúť na nakl. Nakl je vlastne tá rovina za skokom pred dopadom. Odtiaľ to ideš rovno? Ja som jezdil nejak, Ešte nižšie. tak 10 metrov pod tým. Okej. Strátil som čiapku, tak dúfam, že tam ešte bude, keď sa budem vracať. Ale dobre, je to príjemné, mohol som ísť aj pomalšie, troška som preletel tie dopady, ale tak dáme ešte jednu jazdičku. Erik ma zachránil, zobral mi čiapku. Ďakujem, bro, nie sme stratení. A ideme znovu. Čiapku som tam radšej odložil, lebo zase by som ju stratil. No akurát sme vyšlapali druhýkrát a chalani prišli, tak nakoniec to netrvalo 3, ale 2 jazdy. My sme si dali 2 jazdy v parku a oni zatiaľ dali jednu na lanovke. They avant-garde, tag hard, your that on my arm. Feel so unique, far and large. Pink and yellow, orange cars. Only speaking far. Radšej rýchlejšie pomalšie, že? Hej. Mars, Kate, the Audemars. Icon type, Maurice Lacroix. I'm the lady of the art. I don't sell my time, I buy it. Ain't no menu, I ain't try it. Beefcake
za číslo 2. A už vieme rýchlo, že to lepšie. No nahovoril som Jenny, aby hecla so mnou ešte jednu jazdičku, tak ideme hore. Čaute všetci, pozdravujem zo slnečnej Jasnej. Park vyzerá skvelo. Najlepšie za všetky tie roky, čo som kedy bola v Jasnej. Veľmi mi tu chýba parkový vlek. Hej, no to je pravda. Aj tie raily sú super oproti minulým rokom. Chalani spravili trocha inú tú lajnu. A jediné, čo fakt tu chýba, je parkový vlek. Už sa všetci tešíme na Ježiška. To hecel som Jenny, že by mi dala follow. Tak som zvedavá, ako to bude vyzerať. Tak ja by som sa stavil, že ma nebude stíhať, lebo to je mega náročné natáčať niekoho takto a hlavne cez tie nakle skokov. Vkladám do nej moju dôveru. Ale never say never. Never say never, ale to zvládneme. Bože, ja sa bojím. Tak pôjdeš za mnou, tak to iba takto budeš držať. Dobre, poď. Môžem? 3, 4. Party, hottie, yachty, it's a party. I see the life of the party. Then I skate in my Bugatti. Can't be late for my Ferrari. I have all on my... No tak, Jenny to zvládla, ale ja som zlyhal. A nejak som netrafil do padskoku, preletel som to úplne. Tak ideme ešte raz. Pomalšie si, Zolko, pomalšie. A už možno aj záverečná, lebo už sme to 5 krát vyšlapali. A chceme si ísť dole pošlapať ešte. Tak aby sme mali síl. Nothing's higher than my taste. Moro Paris on my skin. Yellow carrots near my chin. These my clients, these my friends. My whole team is for the win. A flouncy little Dior hem is bouncing off my knee or shins. I can taste it, I can hear it, I can feel it in my chest and almost see it. Oh, I smell it, so I think it's manifesting. Ain't no stressing, I be resting. Every lesson is a blessing. Ain't no guessing, ain't no question, 'cause I know it's manifesting. I can taste it. Tak jazda sa nám podarila až teda na ten záver a chcel by som vás aj upozorniť, že ak jazdíte v parku, tak nikdy nestojete pod prekážkami a ak spadnete a jazdíte viacerí, tak kamarát nech zavre tú prekážku, aby každý videl, že tam niekto je. A keď jazdíte sami, tak sa fakt snažte hneď po páde, pokiaľ sa dá, tak sa posunúť ďalej, aby ste neboli pod tou prekážkou, lebo zhora vás vlastne nevidno. A našťastie sme obaja v poriadku, že vyzeralo to hrozne, ale dopadlo to najlepšie. A videl som vlastne, že má na zemi nohy, tak som ho trafil do topánok, takže to je v pohode. Takže bacha na to prosím, do budúcna. Je to nebezpečné aj pre vás, aj pre nás ako jazdcov, lebo fakt z vrchu vás nevidíme, že ste tam. To samozrejme platí nie len pre prekažky, ale aj pre skoky. A tam už vôbec vás jazdec nevidí, keď ide na skok a niekto tam stojí na dopade, tak to je úplný blind spot pre každého. Čiže dávajte bacha prosím na to. To by sme mali ku múdrosti a poďme jazdiť teraz. Nemáš čo robiť. Netriafam to, že? Môžem pozrieť? Si sexy. Vôbec. Super, toto som chcel už dlho skúsiť, lebo som to naposledy skúšal tak 5 rokov dozadu a už to mám dlho v hlave, že je to vlastne Kephardovej 2 pullback. Tak som rád, že sa to podarilo, aspoň na rúrke. Teraz môžem ísť na rail. Môžem doplniť, že problém tohto triku je to, že je veľmi ľahké zachytiť prekážku na začiatku a ja som ráno išiel, že jednotku, nie dvojku, ako robí Zolo. No a tu som sekol hránu, čiže doska v čudu. Wow. Wow.
Je, aký nádherný deň, ty kokos. Cítim sa ako v apríli, na konci sezóny, teplučko. Príma. S kamarátmi. Vôbec není pekne, je hrozne teplo a všetci tu smrdia. A to je druhá strana reality. To bol nejaký snowboardový trik, rotácia o 90 stupňov. A cúval? Cúval, potom chrbtom išiel ku kopcu, nebezpečné to bolo. Like you won't believe. I can taste it, I can hear it, I can feel it in my chest and almost see it. Oh, I smell it, so I think. Droty sa Počkaj. chytí lopaty neuveriteľné. Ty kokos. Cigánska. Tam sú bufetiky za mnou, hneď pri parku, to je wow. Idem si dať pauzu, lebo už som hotový. A Paťo začal drtiť trik, ťažký backside na dnu a predsa backside 3. Tak budeme mu fandiť. Keby ste nevedeli, tak ja som tu dneska najviac zajazdila. Dala som si 50-50, 50-50 backside von a nejaký pokus o frontboard. Takže na môj vek podľa mňa výborné. Náš krásny Paulíny. A nedal to. Ježiš, meniam. Mňam. A dáš mi odhryznúť? Čo to máš? No tam si ako bačku. Áno, jeden. Boha, jak to do nej ide. Jak doma mini. No. Čo je na tomto zaujímavé? Proč bys nechtěl lyžovat? Taký malinký kabanošček. Chceš páreček? Sa bude tešiť pri ňom strihu. 30 sekúnd ako žerem klobásu. 4K. No daj. A hlbšie. Výborné. Brašikov, je mi zima už. Sa oblec. It's manifesting, no stress, and I be resting. Every lesson is a blessing. Ain't no Čo mám spraviť s rukami? know it's manifesting. I can taste it, I can hear it, I can feel it in my chest and almost see it. Oh, I smell it, so I think it's manifesting. Ain't no stress, and I be resting. Ain't no guessing, ain't no question. I know it's manifesting. Chcela by som vám takto všetkým povedať, že Patrik Paulíny má six-pack, čo som nečakala. A je to veľmi, veľmi zaujímavé, pretože ho nikdy nemal. Vždycky bol tučný. Naši dvaja bazeranti. A ja som bazerant hudobník. Zolo! Naopak. O, na dnes porobené. Neporobené. Pozerám, že ma aj chytilo troška asi. Chytilo ti v žltú hlavu. Som v životnej forme a mám 6 tehličiek na bruchu. Tvoj best trick? Front 27, šmel, out. Chcem pozdraviť nenarodenú neterku, Valentínku Cvopovú. Bože, až mi do plaču. A dneska si sa mala narodiť, ale podľa mňa ešte sa nenarodila si. A tak som dávala 27 dnú šmel von. A dúfam, že ty nevidíš ako taká šmelináčka von. Že to posadíš do stredu. To mám odložiť Valentínke. Áno. OK. Dneska sa mala narodiť. Keď vyjde tento vlog, tak ona už bude na svete. Ešte nebude vedieť čítať. No, tak už aj pustia. Sa o nej rozpráva, že už je v telke. Wow, tak dneska 2 nové triky, aj keď ten backflip precel, ja som to vždycky chcel skúsiť a nikdy som to nerobil. A odišiel som 2 také šmela. Šmelo znamená, že to nebolo úplne dokonale a ja som náročný na seba. A na budúce to dám krajšie, ale som rád, že sme mali takúto session znova a
znova sme si s kamošmi pošlapali prekážku a hecovali sa do nových trikov. Toto mi troška chýba, že my sme vlastne s Paťom, ja keď som začal snowboardovať, tak Paťo už jazdil bomby a vždycky ma ťahal do tých nových trikov a mali sme takéto hodinové sessions vždycky, že sme drtili nejaké nové triky a hecovali sa navzájom. Tak som rád, že som si to mohol pripomenúť takto. To je z Jasnej na dnes všetko. Som rád, že som vám mohol ukázať troška, ako vyzerá park počas sezóny. A v Mikuláši postavili nový pump track, tak teraz sa ideme pozrieť ešte na pump track. Tak sa podarilo, počasie nám umožnilo a zajazdiť si aj pump track. Dozvedel som sa, že takéto niečo tu vzniklo v Liptovskom Mikuláši. A je tu takýto nádherný výhľad na hory dookola. Neviem, či to vôbec bude vidno. Tam je Kriváň a Západné Tatry. Wow, je to obrovské a chalani akorát vraveli, že tu je strašne veľa ľudí, že by sa tu kľudne uživil aj ďalší. Takže som rád, že je to taký veľký záujem. Kokos, ale to prostredie je geniálne. Celý deň sme vonku, čo? No. Záber číslo 275. Pred chvíľou bol 159. Neklam do telky, Jožo. Poďme! Na to! Wow! Poďme na to! Toto je pump track v Liptovskom Mikuláši. Wow, skvelé. Ďakujeme, že aj takéto aktivity sa tu dajú robiť po novom. Vítajte na koncerte Jenny Rabbit and Band. Môj klavirista Patrik Paulini. Zahráme vám pesničku od Coldplay Scientist. Let's go! Poďme na to! Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lonely you are. Oh, let's go back to the start. Running in circles, coming up tails, heads on a science apart. Ďakujeme! Chcel by som vám povedať Zoli Days for life. Toto dobrý človek, pekný človek, má veľa tajomstiev, o ktorých vedia iba jeho najbližší kamaráti. A postupne vám ich ukáže v týchto videách, čiže sa tešte na ďalšie diely. Najbližšie ho môžete vidieť v Prahe na Red Bull Full Moon. Haló. Toto je záver dnešného videa, ďakujem vám pekne, že ste to sledovali. Dúfam, že sa vám content páči. Chcel by som vás poprosiť, nechajte mi pod videom nejaký srandovný komentár. Pokiaľ ste ešte nedali odber tomuto kanálu, tak môžete spraviť teraz. A ja sa odtiaľto premiesňujem do Prahy na akciu s názvom Red Bull Full Moon. Majte sa krásne, ahojte. Štekni.